Počkaj. No, môžeš. Moja starka a starky. Výborné. Starika, starka a starky. Bývajú Výborné. pod Tatrami. Výborné. Majú dar Pomaly. kev Drevený. dom Dom. Tam je bodka. Dom je pod vysokými Ale vysokým ale kde si Eli? Tak. vysokým Toto si neprečítala. Nahlas. Eli, čo to čítaš? Pod vysokým Eli, prečítaj si K-O-P, kop. No. Pod vysokým kopcom. Pomaly. Pri. Nahlas. Pri dome majú Pomaly. Dvor. Výborné. Na dvore je Eli. Buda Výborné. Eli, tam není š. Psa. Bodka je tam. Ďalej. Pes sa volá Pomaly. Ako sa volá? Výborné. Pomaly. Nie sad. No, S-T-A je starky. No. Radi. Eli. Rád. Pír. Výborné. Je
bra, pomaličky, vo, pracuje s, pravom, ale tam, to je prvé písmenko je da, D. va, Eli, po písmenkách si to v hlave po písmenkách a potom nahlas. d, re, v, o, drevom, S drevom, bodka, bodky sa čítajú hlasom dole. X razy som ti to hovorila. No? iro, o, d, ilo, Nahlas. ro, bil, Výborné. dar, Pomaly. čo idem pomaly, dar, Tam není A. dr, drev, drevený, Drevený, ale nahlas. Plot. Eli, nesmieš čítať P, R, O a vymýšľať si. V hlave si to prečítaj, že je tam P, L a povím plot. Dobre? Pokračujeme. Ale jak to mám, keď tak rýchlo mám čítať? Nemáš rýchlo čítať, ty máš pomaličky čítať a pekné po slabikách. Nikto ti nekázal rýchlo. A, dra, na, u, dranu, Nahlas. bránu, Bránu. Bodka. na, brá, ne, na bránke, je, napísa, Eli, nevymýšľaj. písa, Tam není A. nápis, Nápis. pozor, pes, Výborné. Poď ďalej. Tu. sad, Eli, čo je za písmenkom S? No. R, K, A, starka, varí, dobre, Výborné. jedla, Elia, prečítaj mi tú vetu ešte raz. Áno. No. Starka, Výborné. varí, Výborné. dobre, jedla, na, Eli, čo je za tým slovom jedlá? jedla, Čo tam je? jedla, No. na, obed, na, Ale. Eliška. Nám. Čo nám? Uvarila. Áno. Rezanice. Eli, nesmieš čítať a vymýšľať. Tam sú není rezanece.
Čo je tam napísané? Re, zán, C. Dobre? S, ma, ko, m. S makou. Výborné. Sta, ri, Ale ki, starký, ro. Eliška. Ro. Di. Čo tam je? Aké písmenko? Ro. D. Ro. Tam je O? Ra. Do. Eli. Ra. Rád. Rád. Je. Bás. Je. Je. Dá. Va. Ri. Tam je R? Ki. Sle. Kyslu. Kapustu. Výborné. Neponáhľaj sa, ty máš čas, nikto ťa nenaháňa. Je ti to jasné? Pra. A chýba. Preto je stále za Pomaličky, máš čas. Aký? Preto je stráve, tam není A. Aké je to písmenko za Z? Z. No, Ar. není R, opačné. Zdar. Nie. Z, D. Ra. Zdraví.